Ty koko, ja som ešte taký, že ako vybavený. Mám kruhy pod očami, jak normálne CDčka, ty koko, do oných. Vieš, že nie je CDčka, že platne, ty kokot. Tie prvé platne do piče. Vex, ahoj. Všimol som si, Vex, ahoj, stačí teraz napísať jednu duhénu sobu. Čo toto nie je? Full screen. 3, 2, 1, nezlaknite sa chat, dobre? Ideme otvárať hen tú jebu. Počúvajte, ako je možné, že som už rozjebal. Až potom som si prečítal, čo tam je napísané. Že bla bla bla, že to môže byť ťažké, že mal by som to niesť s 2 ľuďmi. A že nezodpovedajú za to, že ak to rozumieme v balení, že je to len vnútri položené proste. A ja som ti hovorím, že ono to je širšie ako dvere a ja som s tým najebával, po schodoch mi to pomaly jeblo, takto mi to na roh padlo na zem. No v píči, takže asi som to možno aj rozjebal už. Drogy? Či čo? Herman, no. Náš kámoš. A mám opening s týmto, ty kokot. S nožnicami. Minus 2000? Ideme otvoriť čat hneď? To budeme musieť presunúť, alebo tam, tam nebudeme musieť ani používať nejakú onú, takúto pičovinu asi, že? Bože. Teraz to vidíš na 24-ku, toto? Ja iba dívaj sa. Škoda, že tá webka, že sa nedá dočiahnuť, aby som vám dal bližšie sem, vieš? Název zakázky M. Adamik. Číslo zákazky poznámka dátum môže byť? Bože. No poďme. Už sa blížime k tomu chat. Počuť, ja som na 100% rozjebal nejako, na 100%. Ti hovorím o Balheráne. Nevidím chat, kurva, nevidím vás. Chcem vidieť vaše pocity, lebo moje sú strašné. Tak kvôli storičke si privstal, milé. Čo ti je? No obrovská bedňa ako choď. Neviem, či to je vidieť. Čo ti, iba som isto rozjebal, ty kokot. Fúha. Okej, ešte ju nevidím, chat, ešte ju nevidím. To bol stres chvíľku, čo? Počkaj. Ty kokot. Čo tie nožničky skurvené? Knife in the case. Ja vás zajebem však. A už vás vidím, že... Fucking pochčem. Kurva. Počkaj, to ešte nechám zahalené. Že keď ju vyťahnem, tak ešte furt budete piči ľudia. Jak môžem vyťahnuť do čali, jebe ti? To sa nedá nejako... Ty si kokot. To je aké ťažké, ako jebe ti na hlavu. To si robíš piču. To mám ako vyťahnuť, ty kokot. Fúha, ty kokot. To bolo ťažké jak kokot, ako jebe ti. Joučer je tu, ako je to maličké, no to sa nebudeme ako jebávať. Ako, no je maličká, no. To ako od tom potom. Počkaj, tu mám nejaké pičoviny ešte. Tu je nejaká sračka, nejaká gumička. Ty kokot, no. To je ako halus. Jak to ale musím po do píče. Ešte vydrží, čo? Ty to videli vôbec? Vypadá maličko. Kurva, vy to vidíte ale tak zhora priebano, vieš? Okej, tu je nejaká brožúra skurvená. Herman Miller. Wow. Môže byť, za takúto pičoviny som sa zobudil. Kamaráde, dívaj sa. To je takzvané... Ty kokot. To je pekne maličké, no a to sa nebavme. To sa ako nebavme. To ti hovorím, že CS-ko sme asi dohrali, chat. Pičovina môžeme zväčšiť. Kolik to stálo, to sa nepýtaj, kámo. Takéto veci sa nepýtaj na streame.
Neviem, ak to mám ale odjebať okolo toho kolečka. Jau, do piče koleno. Ujebal som si koleno. Ujebal som si kurvené koleno. Rip 2K. Miller opening 100% dollar drop. Chat, povedal som o tom sa nerozprávame. Prečo spoilery skurvené? Prečo skurvené spoilery, čo? A pičoviny. Ešte jedno? Ešte jedno kolečko, čo? Ešte jedno. Ešte skurvené jedno. To je takzvaná... Neviem, kto dal sap. Jo, Marku, 10 mesiacov rýsam, dík sa dík. Toto vzadu čo je? To je... No je to tam také pohyblivé, vieš, že to sa ti... Normálne sa ti podľa chrbátu uhýba. Ticho? Ja som na 100% niečo ujebal, čes. Na 100%. Počkaj, si kokot? Neviem, jak sa nastavuje do píče. Ja tu unlocknem alebo niečo. Počúval, ten manuál si prečítaj, aby si vedeli používať tým mentálom. To je pre slabých. Není pekná tá stolička? Páči sa ti, kápo? Najhlasnejšiu verziu som si objednal, no. A jak budeme volať, to neviem, kápo. To je na tebe. Čo tak budeme volať? To je čo? Aha, ty kokot. Ako jebe ti. Marika, Análka, úplne ináč vyzeráš na svetle do piče, hej no, ja som taký, ja som netopier do piče, teraz ani netopiera nevidíš do piče cez svetlo, vieš, neviem na čo je toto, kábo, ty koho, to som asi nemal s tým hýbať, že? Ukáž? No, tu je nejaká pičovina páčka, chat, toto je ako loknutá, jo, Merkunis, tu je loknutá a tu je uvoľnená. Môže byť, kápo. Myslím, že DXRS by byl lepší, brácho, ne? Myslíš? DXRS máš zadarmo, kápo, si predstav. Zadarmo. Čo máš na chrbte tej stoličky? Madrac? Toto? To je madrac, kápo. Fucking stolička, chat. Za chvíľku sa aj tak prehráš dozadu, že to zjebeš. Aj prehneš, už to mám, kápo. To je M-body. Nie Iron, ale M-body. Ako zaskoro stream. Čau, ale to už nie je res, streamy skorej, aj svetlo, minus reputácia. Čo to kurva? Očo, že sa nevejdeš do krabice. Prestaňte, chat. Dokáže nám skočiť, keď chcem, ty kokot. Čiže môžete prestať, ja sa to nevojdem, ty kokot. Chat, vojdem sa do tej krabice, je obrovská. Na čo toto chcete vidieť? Takéto píčoviny. Timing a kokot. Je u Gambačík díra sabin, dík. 10.32, však ja som tu iba fakt, že naskúkal. Chat. No a už sa aj rozjebala, dívajte sa. Chápeš? Som vnútri, chat, som vnútri. Do piče teraz. Počkaj, to není sám. Chat, dobre? Nevejdem sa do krabice, ty kokot, ja vás zajebem. Bohaté autistické a kokot. Není som tu, že? Chat. Čo? Toto ste chceli, aby bol zo mňa skurvený autista pojebaný? Čo máme, 15, chat? To je fakt smejete? Ja, že tí, čo by sa na tomto smiali, sú v škole, tí kokot, a vy ste normálne tu, chalani. Čo vám to jebe? To sa ideš do piče, hneď. Ty kokot, ale počúvaj, to nie je sranda, ty kokot. Tu sa mačka obtráje to v píči, na tú stoličku. Ja by som vám ukázal tú látku skurvenú, je to vidieť, to je vrupkované celé. Je to vidieť, alebo není čat? Lebo tá látka ti hovorím, že bola najdrahšia na tej stoličke, ty kokot.
Tá skurvená látka. Môže byť, čad? Nám je 15 a ty sa jebeš do krabice. Gambaček, dík sa sami, dík. Fake? Jen to bolo fake. Však to bolo real, ty kokot. Jebe ti? Čo to kurva má byť? Čo to kurva má byť, kábo? Čo to kurva má byť? Jaký fake? Ja idem takého fejka, ty kokot. Ty kokot, než som ju neujebal. Aha. Dobre, niečo som dojebal na tej stoličke. Vyklbil som jej rameno. Bože, toto je čo ako? Táto scéna je aká? Táto je dobrá? Ty kokot. Do piče, počkaj, ja musím nejako nastaviť, ty kokot, toto do stran, jak sa robí. Aha, to je na silu iba, dobre, dobre. Budem vedieť, kábo. Dojebal som ju, ľudia. Na 100% tu niečo odjebal. Tak to vôbec nemalo byť, ty kokot. Ono to bolo pred chvíľkou úplne ináč. Do píče. Ty kokot, ja vás zajebem. Čet. Hej, oni to robia na mieru, kápo. Ty si dáš vytvoriť, povieš si farby, pičoviny, látky, koliečka a oni pre teba spravia, vieš. Preto tak dlho trvalo, kápo, 9 týždňov alebo koľko. Ty kokot, ja som odjebal tú páčku asi. Takto. Takto? Dobre. Rip stolička, kúp ďalší, poď ide. Ty kola, nechcem mi nič hovoriť, ale jak to, lebo ona je krátka, vieš, ona je iba... No mne je tak po lopatky, ono to... Čo ti jebe, jak to tlačí na tie lopatky? Ty kokot. Bude dneska stream z krabice, prečo môžete prestať?